samozrejme. Vieš, ako sa na východe hovorí? Co še stalo, še stalo. Biznis na perší mese. No. Ahoj, Imriško, ja lenže som ešte v bare. Máme tu tri sestry. Ale nie tú skupinu. Soniu so sestrami. Dobre, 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 budem sa ponáhľať. Pa. Imro nevie uspať Dávidka. Myslíš, že to bude ešte nadlho? Dúfam, že nie. Okresný stavebný podnik spí.